Dobrý deň. Nedá mi nezareagovať na dnešnú tlačovú konferenciu Mikulcovho, dočasne povereného policajného prezidenta, pána Hamrana, ktorý sa dokázal politicky vyfarbiť a odborne zdiskreditovať hneď svojou prvou tlačovkou. Svoj prvý mediálny výstup na pôde policajného prezidia začal s logom denníka N pri hlave a Matovičovským útokom na generálneho prokurátora ohľadom prístupu médií na tlačovku. To bol úvod pre tých, ktorí nepochopili, aké úlohy prišiel ako policajný prezident riešiť. Svoj výstup začal slovami niekoľko faktov na úvod. A z jeho úst zazneli hneď prvé klamstva. Tvrdil totiž, že Krajský súd rozhodol, že trestné stíhanie štyroch vyšetrovateľov NAKA je neopodstatnené. Klamstvo. Krajský súd len rozhodol, že jeho chlapci, ako nazval Čurilovcov, nebudú stíhaní väzobne, to však neznamená, že sa môžu v pohode vrátiť k svojej práci, kde budú stíhať svojich vlastných kontrolórov. Veď to je konflikt záujmov ako hrom. Oni sú stále obvinení na základe silných dôkazov zo závažnej trestnej činnosti ako marenie spravodlivosti a zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Pán Hamran, dnešnou tlačovkou ste potvrdili, že Matovič, Lipšic a Mikulec si našli ďalšieho vykopávača dverí, ktorý je ochotný prehliadať čokoľvek len aby zachránil ich rozpadajúcu sa politickú rozprávku o očiste Slovenska. Ďalej ste tvrdil, že v práci úradu inšpekčnej služby bolo nesmierne veľa nezrovnalostí, čo ste doložil presne nula dôkazmi. Naopak, pán Hamra, Mikulcová kontrola potvrdila, že Santusovej tým sa nedopustil žiadnej chyby. To bol asi dôvod, prečo museli na vlastnú žiadosť odísť šéfka vyšetrovacieho týmu Santusova a aj zástupca Vyšvader z dôležitých pozícií na inšpekcii, na opačný koniec republiky, kde sa budú venovať trestným činom na úrovni ukradnutých zemiakov z pola. Toto je presne príklad, ako bude vyzerať hamranová politická očista policajného zboru voči tým, ktorí si dovolia upozorniť na ich prešlapy. Takíto ľudia musia byť po najbližších voľbách bezpodmienečne rehabilitovaní. No úplne som onemel pri hamranovom tvrdení, že ak by pod ním zlyhal vyšetrovací tím, takým spôsobom, ako podľa neho zlyhala inšpekcia, tak by nikdy v živote nedovolil takému týmu pokračovať. Prosím, pán Hamran, veď to ste práve urobili. To voči vašim chlapcom existujú rozhodnutia generálnej prokuratúry, najvyššieho súdu, dokonca ústavného súdu, že Čurilovci držali ľudí nezákonne dlhé mesiace vo VSB. Bezdôvodne nadkvalifikovali trestné činy. Obvinenia stávali len na kajúcníkoch, bez jediného dôkazu. No a vďaka svojim vyšetrovacím praktikám ma Čurila dnes na svedomí už 6 samovrážd, medzi ktorými je aj generál Lučanský. Kto by náhodou chcel spochybniť Hamranovú mentálnu príslušnosť k Matovičovej vláde, tak jeho odpoveď na otázku, kto nesie zodpovednosť za súčasný stav v policii, ho definitívne utvrdí. Kto je podľa vás za tým? Temné sily.